Je to presne 6 rokov, čo policajti zmlátili Rómov v osade v Moldave nad Bodvou. Odvtedy sa udialo veľa vecí a dnes sme po rokoch v bode, že pred súdom stoja Rómovia, nie policajti. A z obetí sa tak stali vlastne páchatelia. On ma vyťahol s vlasami a tu ma dal do... tu ma dobil a dokopal ma. 19. júna 2013 nabehlo do osady v Moldave asi 60 kukláčov. Rozbili Rómom domy a zbili ich. Rany a modriny po obuškoch mali nielen dospelí, ale aj deti. A kto má na ruku? On tiež má na ruku. Má na uke, kde má sám hundarky. Aj vás dali? Tak vidíš. A ktoré dieťa chytili? Ktoré nastriekali? Ju nastriekali? Razia mala byť odplatou za to, že dva dni predtým hodil v osade na policajné auto kameň 32-ročný agresívny Ernest a rozbil tak predné sklo. Policajti ho vtedy zatkli a väznili napriek tomu, že je mentálne retardovaný. Vážne zaostalý muž sedel vo väzení mesiace napriek psychiatrickému posudku a tomu, že Ernest je na prvý pohľad duševne chorý. Raziu vyšetrovala inšpekcia, no vypočula iba policajtov a skonštatovala, že zákrok bol v poriadku. Rómov z osady sa nikto nepýtal. Ste ich vypočuli? Neboli mlátení. Nikto nepodal v tejto súvislosti trestné oznámenie. Medzi použitím donúcovacieho prostriedku máte mi gigantický rozdiel. Pán minister, ako ste mohli uzavrieť celú vec bez toho, aby ste sa rozprávali s tými poškodenými? Ja tú potrebu som nemal. S akými poškodenými som žiadny poškodený nebol. Do prípadu sa potom vložila ombudsmanka Dubovcová. V rozsiahlej správe zistila, že naozaj išlo o odplatu policajtov. Oficiálne polícia povedala, že v osade hľadala kriminálnikov. Nikoho však nikdy nezatkli. Za to policajti rozmlátili Rómom domy, na čo za žiadnych okolností nemajú právo. A boli tam teda aj rozmlátené tie obydlia, to sa tiež bežne deje. Boli rozbité okná, pohádzané skrine po zemi podľa tých záberov. My sme to určite nespôsobili. Navyše, policajti nebili len dospelých, ktorí kládli odpor, ale aj ženy a deti. Rómovia doteraz hovoria, že ich mlátili hlava nehlava. A jeden z policajtov mal bitému Rómovi posmešne podať mobil a povedať, že nech zavolá do Bruselu. Tvrdenie proti tvrdeniu. Prečo máme veriť policajtom a prečo máme veriť Rómom? To sa Rómom v tej osade, to sa vás pýtame. A vy ste povedali, že veríte policajtom. A dávate na rovnakú linku, tak ma trošku urážate. Prečo stala aj pán Chmel? Prečo je to, je to sú občania, čo vás uráža? Čo to vypovede dal na tú istú linku aj pán Chmel počas vypočutia na výbore? Nepokúšajte sa byť trápne. Policajtov sa od začiatku vtedajší minister vnútra Robert Kaliňák zastával. Hovoril, že takéto akcie v osadách robia a budú robiť. Tieto akcie, najmä v rómskych osadách, robíme pravidelne a pravidelne ich robiť budeme. Ombudsmanka viackrát hovorila, že polícia robí tieto akcie cielene v rómskych osadách a o brutálnych bitkách hovorí ako o preventívnych akciách. My ich voláme tiež preventívne. Vy tieto akcie voláte preventívne? Samozrejme. Odvtedy sa v prípade stalo množstvo podivných vecí. Rómovia vypovedali, všetci mali rovnakú verziu a označili aj policajta, ktorého spoznali. Prokuratúre to nestačilo a tak obetiam Rómom nariadili psychiatrické posudky, či nie sú klamári. Nakoniec aj tak skonštatovali, že akcia bola zákonná. A presne tu sa celý prípad otočil. Z Rómov urobili páchateľov a z policajtov obete. Šiestich obyvateľov osady súdia za to, že krivo obvinili policajtov. Zdá sa mi, že my sme teraz v závese týchto politických vyhlásení a je mi to ľúto, lebo trpia nevinní ľudia, nielen, že boli zbití brutálnym spôsobom podľa mňa, ale ešte sú ťahaní po súdoch. Väčšina z nich riadne pracuje, má problémy uvoľniť sa zo zamestnania. Odvtedy súd v Košiciach neštandardne upiera práva Rómov. Osada v Moldave je napríklad známa tým, že Rómovia v nej hovoria maďarsky. Slovenčinu síce ovládajú, ale len na základnej úrovni. Vyšetrovatelia aj súdca opakovane nechcú tlmočiť Rómov do maďarčiny. Pri všetkých týchto trestných veciach sme zistili zásadné porušenie trestného poriadku. Sami zamestnaní, ako keby naši klienti mali menej práve k ostatným občanom Slovenskej republiky. Kým sa prípadu chytil známy advokát Roman Kvasnica, chcel sudca expresne Rómov odsúdiť trestným rozkazom bez pojednávania za pár dní. Spis má pritom 1500 strán, ktoré si nemohol stihnúť naštudovať. Medzičasom je vo funkcii už nová ombudsmanka Patakijová, ktorá podobne ako Jana Dubovcová hovorí, že razia bola podľa nej nezákonná. Policajti na ňu nemali právo a nič podobné by si nedovolili, ak by nešlo o chudobnú a vylúčenú komunitu Rómov. Prípad je teraz na Európskom súde pre ľudské práva, ktorý Rómovia s najväčšou pravdepodobnosťou aj vyhrajú. Určite je tam veľmi veľká časť, ktorú nevieme reparovať. Hej. Ako trauma, strata tých 6 rokov,
to je niečo, čo nevieme reparovať. Verím v tomu, že spravodlivosť je najavo. Keď nie na Slovensku, tak v Štrasburgu.